ahojte, ahojte, tak sme sa vyspinkali a môžeme ísť ďalej. Odložíme zatiaľ nejaké tie artefakty, ktoré sme našli. Čiže tu je jeden, potom tu máme tieto prstene. Ďalší prsteň, no to by sme mohli nejako preusporiadať tieto kusy. A vyzerá to, že aha, ešte toto, ale k tomu by sa nám, moment, taldanské čosi, také tu už máme. Či nie? Áno. No a to by asi stačilo. A môžeme ísť vládnuť. Vlastne ešte by sme mohli navštíviť Storytellera, pretože tam máme aj nejaké ďalšie artefakty, takže popredáme, čo sa dá. A prv ako pôjdeme ďalej, tak by sme mohli popovyšovať všetkých zaujímavých ľudí. Vlastne som to ja. To je celkom jednoduché. 10. level Slayera. Takže také tie klasické vlastnosti, ktoré treba. A pravdepodobne by som pridal mobilitu. Ďalej. No, toto je celkom zaujímavé, pretože tu sú celkom pekné možnosti, napríklad Dispelling Attack, to je vlastne, ak sa nemýlim, zlodejská schopnosť. Ale skúsil by som to uhrať na veľké poškodenie pri Sneak Attacku a k tomu treba tieto dve schopnosti. Takže vezmeme napríklad Dazzling Display. Aby sme v budúcnosti mohli, a to si môžeme ukázať, zobrať no, poď. Aby sme v budúcnosti mohli zobrať, kde to máme? Ono to je celkom zaujímavé, Dreadful Carnage, takže k tomu potrebujeme aj Power Attack, aj Dazzling Display. Hej, takže preto musíme vybrať niečo z toho. Ono sú to síce schopnosti u boji na blízko, čiže ako lukostrelcovi je to zdanlivo k ničomu, ale keď sa tie efekty poskladajú, tak sú tam celkom významné bonusy práve k tomu sneak attacku, ktorý sa dá urobiť aj lukom a šípom. Tým sme skončili. Ďalšia pani na holenie je Lindsay. Tej dáme samozrejme 7. level barda. Tak je bard, tak charizme a kľúčové vlastnosti samozrejme knowledge. A mohli by sme jej pridať k persuasion, čo je taká typická bardská vlastnosť. A ja by som pridal k trickery, aby sme mali sekundárneho otvárača, síce
Ale hej, tým sa nič nepokazí. No a čo sa týka kúziel, tak dá sa napríklad huronský smiech použiť a potom z kúziel 3. levelu Good Hope, to je také, povedal by som, že vylepšené požehnanie ako keby, čiže nemusí furt len hrať. A určite haste, pretože to je naozaj veľmi užitočné kúzlo. Týmto pádom by sa ho napríklad nemusela učiť Octavia, aj keď jej sa to hodí do školy magickej. Takže mohli by sme to nechať takto. No a tretí pán na holenie je Ekundayo. Osmý level rangera. No a Ekundayo má takú jednu nevýhodu, že on má malú wisdom, takže momentálne mohol kúzliť len kúzla prvého levelu, tak aby mohol druhý, tak to urobíme takto. Samozrejme, keby ste ho chceli minmaxovať, tak by ste mohli ísť do Dexterity, čo je druhá kľúčová rangerská vlastnosť a prispievajúca aj k lukostrelbe. Ale keďže my neradi minmaxujeme, tak to spravíme takto. No a môžeme nahádzať body. Uvidíme asi skôr takto. No, máme tam nejaké podzemie, ktoré sme ešte nešli skúmať, ale je tam. Takže určite takto. A to je zatiaľ asi všetko. A keď už sme sa prehrabávali tými spellbookmi, tak zrazu môže kúzliť aj druhý level a môžeme mu dať nejaké ofenzívnejšie kúzla, aj keď neviem, či je to úplne najlepší nápad. Zaujímavé je, že nedostal liečenie, čo teda nepotešilo, no ale čo už nepomôžeme si. Poďme ešte za kšeftami. All according to plan. Budeme potrebovať relatívne veľa peňazí, aby sme pokryli náklady na ďalšie činnosti. Takže každá vec, ktorú predáme sa hodí. No a samozrejme môžeme čeknúť, či náhodou sa nezmenil sortiment u jednotlivých obchodníkov, aj keď obávam sa, že to nie je nejaký príliš častý jav, ak vôbec. Vyzerá to naozaj všelijako, takže povedzme tejto môžeme popredať napríklad takéto veci ako malotonážne drahé kamene a umelé kvety a podobné srandy. Diamantov by som sa nezbavoval, pretože diamantový prášok je potrebný na niektoré kúzla. To je asi všetko. Takže 400 sme zarobili. Ďalej môžeme ísť za Verdelom. Zbrane zo studeného železa by sa hodili možno v budúcnosti. Už teraz sme narazili na monštra, proti ktorým by sa veľmi hodili. Ale v zásade až na to adamantiové brnenie tu nemá nič také zaujímavé momentálne. A môžeme ho
využiť, použiť a zneužiť na predanie napríklad koží. Takže sovodveď, vorg, čo ja viem, viverna, macko, to je asi všetko a ešte by sme mohli aj obyčajné zbrane a vrnenia mu pohádzať. OK. Element Curven Carved Blade a toto je s predĺženým dosahom. Takže by sme to mohli urobiť tak, že ten elfský meč s predĺženým dosahom by sme si nechali a tento by sme predali. Mhm. To vyzerá byť, no takéto, síce jeden nikdy nevie, koho ešte dostaneme. Ťažké je teraz rozhodnúť, že čo si nechať a čo nenechať, pretože môžeme podostávať všelijaké zaujímavé veci. Ale myslím, že v túto ranu sme viac menej skončili. Jo. Tisícka zarobená, pohoda lesná. Ja by som ešte trošku upravil inventár. Čiže tieto zbrane dole, kuchárske prísady hore. Brnenia tiež popresúvať. Toto je zase kuchárska prísada. Recept sa môžeme naučiť. Myslím, že toto... Á, ešte tu máme kuchársku prísadu. Tieto oleje a vylepšenia, to je trošku nadlhšie. Ale v princípe môže byť aj tam, kde je. Fajn. Takže máme nejakých 34 tisíc peniaz a mohli by sme možno ešte niečo aj predať, ale kto vie. Týmto pádom by som povedal, že sme ukončili prípravné práce a mohli by sme sa ísť venovať štátnej úradníčine. Takže si poďme teda vládnuť. Takže Christian má ešte 6 dní. Z ďalších projektov oba trvajú vyše 2 týždne. Takže by sme mohli povýšiť samozrejme. Ale ja by som urobil ešte jednu vec. V Narlkeepe máme možnosť postaviť obchod aj Shiny. Akurát, že musíme teraz dokúpiť nejaké build pointy čisto pre istotu, že keby sme potrebovali. A môžeme ísť na to povýšenie. Samozrejme, ekonomia má vždy prednosť.
keďže build pointy nám pribúdajú v závislosti na tom a len do výšky ekonomie. Takže začala tretia časť prekliatia, skončila druhá. A mali by sme sa o tom porozprávať práve s Tristianom. Fajn, pribudli nám tu nejaké eventy. No, máme čo robiť, vidím. Takže najprv by som snáď išiel do trónnej sály. Prichádza Tristian. Aha, takže mali by sme obsadiť kurátora, aby sme odľahčili Tristianovi a z Galtu nejaký vhodný človek pre nás utiekol do našich krajín. Je to vydavateľ novín a Tristian chce, aby sme mali ďalšie vydavateľstvo. Čiže Lindsay už má, prečo potrebujeme ďalšie? No práve preto, že Lindsay tlačí knihy, nie noviny. Jasne. Takže tých 100 sa zišlo. Fajn. Lindsay s Tristianom, to bude určite o tom prekliatí. Áno. A zarobili sme 6500, čo sa celkom oplatilo, aj keď to v podstate nekompenzuje ten výdavok za tých 100 build pointov, čo sme mali. Ale je to aspoň dačo. Ale Tristian má zároveň ďalšiu zlú správu, že to vyzerá, že zas bude problém. No, už to prestalo byť zaujímavé. A že miestni ľudia buď nič nevedia o pôvode toho kúzla, alebo sa boja hovoriť. Najlepšie bude preštudovať nejaké staré knihy, takže stále o tom nič nevieme. Nič, čo by nám pomohlo ho spútať. Takže každých pár mesiacov tak tam nastávajú nejaké problémy a nevie, čo má robiť, akurát vie zhruba predpovedať, kedy nastane ďalší útok. A vraj mu mám odpustiť. No tak čo už, však. Dobre, nebud na seba taký tvrdý. A vyzerá, že nemáme inú možnosť, ako sa pripraviť na ďalší útok. To vyzerá dobre. No a poďme si pozrieť žurnál, čo nás tam pekné čaká. Takže máme vybudovať 8 budov v hlavnom meste vraj. Čiže toto by malo mať nejaké ďalšie pokračovanie. Áno, toto je tých 8 slotov v meste vybudovať. Mal by som obsadiť ďalšieho poradcu nejakého. Mal by som zvýšiť rank 10 krát. Toto je vlastne završené. A začala časť tretia. Máme relatívne dosť času. To je asi všetko. Dobre, len to vyzerá, že vlastne teraz môžeme. Jasne, to máme za sebou. Môžeme poradcu stanoviť, a to konkrétne kurátora. Ako to vyzerá?
môžeme vybrať z Jetal, no to by asi nedopadlo moc dobre, a Lindsay a Storyteller sú asi rovnakí, čo sa toho týka. Lindsay uznáva slobodu vyjadrenia a podporuje umelcov a umenia, Storyteller celkové podporuje kultúrny rast a Jetal rada kontroluje a ovláda. Ona má aj najnižšie štatistiky. Ja by som tam pravdepodobne dal Storytellera a uvidíme, čo sa stane. Však v podstate hocikedy ho môžem vymeniť. Nemalo by to príliš vadiť. No a máme tu 4 eventy a vraj 4 projekty. 2 dní ešte potrvá Kasilovi, kým sa dovycvičí. Je tu možnosť veľkňaza podporiť, len ten je obsadený. Tristiana, potom regentku Octaviu, hej. No, ale hlavne musíme pozrieť eventy. Čiže devastujúce nájazdy do Gozranu prvého treba vyriešiť. Dobre. Takisto toto, až keď to môže iba Kasil, takže musíme 2 dni počkať. Bohatá úroda. No títo dvaja, to je tak za jedno, jasne. A celebritná návšteva, títo dvaja, tak je to myslím jasné. To je do prvého farastu. Toto je do prvého farastu. Toto je do prvého Gozranu. A toto je do prvého Gozranu. Ja by som takto povedal. To chce 10 dní. Môžeme dať Jubilosta, ten bude určite voľný onedlho. A má slušnú šancu. Celebritná návšteva. Môžeme dať Tristiana, tiež má slušnú šancu a dokonca iba týždeň na to treba. No a toto treba riešiť tiež, lebo to sú vlastne problémy. Toto budeme vedieť riešiť až za 2 dní, ale čo budeme vedieť riešiť hneď je toto. A na to máme 25 dní. No, dobre, s tým by sa dalo snad niečo robiť tiež, takže takto a mohli by sme to trošku poistiť. A o 2 dní môžeme začať riešiť tento problém. Fajn. No a teraz už ide len o to, ako tie 2 dní prežiť. Môžeme sa vlastne vrátiť naspäť do ovládania kráľovstva. Pretože teraz mi došla taká vec, že vlastne aj tak za tie 2 dní sa nedá nič poriadne urobiť, nemáme nič v dostatočnej blízkosti. Maximálne by sme mohli urobiť nejaký prieskum. Takže môžeme tie 2 dní, kým Kasil povýši, proste preskočiť. Výborne. A môžeme teda Kasilovi priradiť túto úlohu. Má opäť celkom vysokú šancu. Takže môžeme bez ďalšieho zásahu, teda bez pridelenia nejakých bodov, pokračovať. No teraz mám ju títo dvaja pod týždeň, Kasil rovné 2 týždne.
a 28 dní má harim. Mohli by sme buď spáchať nejaké povýšenie, lenže problém je, že je aj Octavia obsadená, aj harim je obsadený a aj Christian, takže čo tak rozšíriť kráľovstvo o Camelands? Prv ako budeme pokračovať ďalej, tak si zakúpime 200 build pointov a anektujeme Camelands. Za tie 2 týždne v podstate skončia mnohé úlohy mnohým ľuďom, takže sa im tak uvoľní. A tak budeme mať nejakých remeselníkov v Camelands. Výborne. Dobre, tomu sa budeme hneď venovať, ale zatiaľ si urobíme revíziu toho, čo sa komu podarilo. Ó, výborne, pekný úspech. Výborne tiež. Výborne, takže 3 výrazné úspechy. No a teraz tu máme Octaviu, ktorej ostáva ešte 9 dní. Tu na náš kamarát má 14 dní. No a máme kopu handicap eventov a ešte nám pribudnú, pretože som si tam všimol, že minimálne pokladník sa chce stretnúť. To je fajn, ale mali by sme si zrevidovať eventy. Takže, chcem ma vidieť pokladník, je tu nejaká invázia monštier, utečenci a tak ďalej. Takže, mystické kruhy. Miestni obyvatelia sa sťažujú na gigantické mnohofarebné huby. Kruhy tvorené týmito hríbmi boli nájdené ďaleko od ľudských sídiel, ale teraz sa približujú k stenám a strechám lokálnych obydlí. Aha, tak tam môže jedine harim. To je problém a máme to do prvého farastu. Problém je, že prvého farastu bude za týždeň, ale harim tomu chýbajú ešte asi 2 týždne do dokončenia jeho úlohy. Je otázka, čo sa stane, keď tento problém odignorujeme. Potom tu máme nejakú tradíciu, ktorá tiež expiruje prvého farastu, o ktorú sa môže postarať Christian. Aha, ľudový festival, dobre, tak držme to zatiaľ v pamäti. Znamenia z hora. Takže veľkňaz by mal do prvého farastu slúžiť nejaký rituál. Zase máme 10 dní a jedine harim to môže urobiť. Takže radšej problém ako príležitosť, samozrejme. Takže toto možno tam musíme odignorovať, ač neradi. Utečenci. Niektorí z našich nespokojných poddaných sa balia a chcú odísť do pokojnejších krajín, ale my ich potrebujeme, tak to treba zastaviť. To je jednoznačný problém, ktorý treba riešiť, takže Storyteller má celkom slušné schopnosti a má na to 2 týždne, takže mu to dáme urobiť. Invázia monštier, aha, to treba do trónnej sály. No a teraz tu treba minimálne ešte vyriešiť toto. Opäť 2 týždne, takže slušná šanca môže byť. No a problém teda je, že ten problém nemôžeme nechať vyrásť. Pravdepodobne budeme nútení prerušiť skúmanie tohoto prekliatia a vrátiť sa k nemu neskôr. Našťastie nám to prinesie späť 113 build pointov.
Budeme to musieť prežvejknúť. Všimnite si, že ono sa to vlastne vrátilo, len budeme musieť pokračovať, kde sme... Nie, že pokračovať, kde sme prestali. Začať od znova, prakticky. Potom tu máme... Aha, čiže tu nemáme na niektoré veci ľudí. To je zle. Ja som dúfal, že možno kurátor by mohol aj o niečom takom nejaké informácie vyťahnuť, zjavne nie. Takže musíme dať trpajzlíkovi vyriešiť problém a musíme mu pridať minimálne jeden bod, aby mal šancu nejakú rozumnú. To je tak, že saveom, loadom ide samozrejme všetko, ale... No a toto budeme musieť odignorovať. Fajn. No a teraz ideme do trónnej sály. Je to pekné, že máme dvoch 14-dňových, 9-dňovú a 3-týždňového. A v podstate by sme mohli ešte niečo spraviť, ale možno bude múdre to spraviť nejakým iným spôsobom, lebo nevieme, čo nás čaká. Takže poďme do tej trónnej sály asi. Čiže chce ma vidieť pokladník. A tak najprv kasil, že epidémia pokračuje. Umiera stále viac a viac ľudí a viac monštier blúdi našou krajinou. Niektorí poddaní už utiekli do bezpečnejších končín a existencia nášho panstva je v nebezpečí, ale má aj dobré správy. Získal nejaké informácie, ktoré by mohli pomôcť eliminovať hrozbu pred tým, ako bude neskoro. Krátko potom, ako epidémia začala, sa začali zjavovať aj goblini. Miestni hovoria, že títo goblini oslavujú a vykrikujú niečo o dni slávy Lamaštu. Lamaštu, matka monštier, je teda nejaká goblinská bohyňa. No a proste v tom dni slávy bohyne Lamaštu všetci ľudia majú byť zjedení monštrami a zostanú iba goblini. Lamaštu, čo o nej vieme? Volajú matka monštier. Jej symbolom je trojoká šakalia hlava. Je to staré a extrémne zlé božstvo, ktoré šíri nočné mory, šialenstvo a pravdepodobne, čo je pre nás najzaujímavejšie, monštra. Jej vyznávači sa grupujú z monštrovzných rás, ako sú goblini, lamie a gnoli. Čiže nemá núdzu o tajných nasledovníkov svojho kultu, teda vyznajú ju občas aj civilizovaní ľudia, vrátane ľudí riečných kráľovstiev. Takže si myslíš, že za pohromou sú goblini? To pochybujem, ale určite z toho nejakým spôsobom profitujú. Myslím, že skutočnou príčinou sú ľudskí kultisti Lamaštu alebo nejaká nadprirodzená bytosť, ktorá je s ňou spriaznená. Ale myslím si, že goblini budú vedieť dosť na to, aby nám poskytli nejaké vodítka. Čiže myslíš, že by sme mali nájsť goblinieho lídra a dostať z ňou nejaké informácie? Máš nejaký nápad, kde začať hľadať? No, nemám nič viac ako vágne špekulácie. Keď som varoval od tvojich poddaných o nebezpečí, tak sa začali brániť najlepšie, ako vedeli. Moji agenti nechytili jediného živého goblina, ale existujú chýry, že nejaká goblinia dedina leží niekde v Camelands. Dobre, že sme to anektovali. Dobre, že sme to anektovali z toho dôvodu, že môžeme po Camelands hľadať gobliniu dedinu a zároveň zaberať miestne zdroje. Takže dík za informácie. Dúfam, že pomôžu zachrániť životy tvojich ľudí. A máme tu Yoda Kaukena.
oči má podliate krvou a je nejaký stuhnutý. Vrásky na tvári sa mu prehlbili a zvyšky jeho vlasov zošediveli. Je to katastrofa, vaša výsosť. Máme tu epidémiu, ktorá prebieha vo vašej krajine. Postihnutí najprv dostanú horúčku, potom krvavý kašel a o niekoľko hodín neskôr, aha, čiže to je len polovica problémov, pretože sú postihnutí niečím, alebo usídli sa v nich niečo ako kokón, kukla, hej, a potom z nich vyliezajú monštra. Čiže niečo podobné, ako sme videli na tej poľovačke. No a nemajú ani najmenšie tušenie, že čo to spôsobuje. Christian a Jod zriadili poľnú nemocnicu v bývalom väzení. Vraj sa na ňu nemám tak pozerať, pretože nenašli lepšie miesto. A mali šťastie, že našli toto. A long story short, majú ženskú pacientku, ktorá súhlasila s vivisekciou. Čiže vlastne zažívajú pitvať, nazvali by sme to, že probatórna operácia. A tým skúsiť nájsť zdroj choroby. Takže s trochou šťastia a Erastilovou pomocou by sme mohli zistiť, že čo je za vecou, a pritom by aj ona mohla prežiť. Ale nechcú to urobiť bez mojej prítomnosti, takže chce po mne, aby som ho sprevádzal. A je tu ešte jedna vec. Kesten poslal správu, tu je ten list, potom si ho prečítame. Túla sa z miesta na miesto a tieto listy, to je to jediné, čo občas dostaneme, a mám to prečítať, lebo je to urgentné. Vivisekcia. Čo tým presne myslíš? No, takže ide o to, že keď tie potvory z tých chorých v podstate vyliezajú, tak ich to roztrhá na kusy a z tých zvyškov sa už nedá zistiť viac menej nič. Ale našli babu, ktorá máte tú odvahu, že teda je ochotná podstúpiť vlastne pitu zaživa. Vlastne nevedia ani čo hľadajú a je to samozrejme nebezpečné pre pacienta, ale nemajú inú možnosť. Čo zatiaľ vieme o tejto chorobe? Nie veľa. Vieme akurát primárne symptómy a nie sme si ani istí, či je to choroba, prekliatie alebo nejaký magický parazit. A nejaký pokrok s liečením choroby? Nemáme nič. Nezaobídete sa bez mňa. Vraj nie. Tak dobre, tak poďme na to. Bum, matka monštier, ďalšia úloha. A ešte niečo? Zatiaľ všetko. Takže už sme vo väzení, čo je vlastne provizorná nemocnica. Ale nič lepšie nemáme. A vlastne, keď zvážime to, že čo je to za chorobu, teda že z chorých vyliezajú obľudy, tak je lepšie, keď ich držia za mrežami, pokiaľ ich nevyliečia alebo nedokážu vyliečiť. A Christian dúfa, že raz budeme mať normálnu kliniku. Prečo vo väzení? Nie je tu žiadne lepšie miesto? No zjavne nie. Ale Jod hovorí, že je to vlastne najlepšie miesto, lebo keď teda je pacient zavretý a keď z neho v okamihu jeho smrti vylezie obľuda, tak aspoň je za mrežami. A kde sú všetci väzni?
Mali sme tu iba niekoľkých vreckárov, takže nechali sme ich to miesto vyčistiť a prepustili ich. Jeden je stále tu. Lebo to nebol obyčajný zlodejíček, ale okrádal pocestných, dá sa povedať. No fajn, čo ste už skúšali? Štandardné kúzla, ako vyliečiť chorobu, odstrániť jed, odstrániť prekliatie, všetko je k ničomu, nepomáha to. Takže môže to byť nejaké prekliatie, ktoré dokonca prekračuje silu našej viery. Christian hovorí, že si nemyslí, že je to záležitosť viery a podozrieva nejakého parazita, ktorý sa skrýva v tele. Nezmysel. Detekovali sme mágiu, ktorá je v tele každého pacienta, pekne rovnomerne rozložená, a keby to bolo parazit, tak by sme to zistili veľmi jednoducho. A čo ak je schopný sa skryť? Čo ak otrávi krv so svojou mágiou? Už dni sa o tom dohadujeme. Prestaňme kecať a poďme niečo robiť. To je náš pacient. Volá sa Madla Stasek. Je to rolnícka žena z nedalekej dediny. A predtým sme tam nevideli žiadny prípad tejto choroby. Dobre. Kde sa bude zákrok konať? No, tá miestnosť bola predtým mučiareň. Je tam vhodný stôl. Tak to je dobrá irónia. Nie je to nič k smiechu. Dobre, nechajte mi chvíľu na to, aby som sa rozhľadol po okolí. Áno. Takže poďme si pozrieť. Ten Witch Hunt, to je vlastne, že mám Kestena nájsť. Dobre, takže poďme sa pozrieť, že čo tu vlastne máme. Semeno ľútosti. Dobre, takže toto vlastne skončilo. A začalo to vlastne pri tom služobníkovi, čo tam explodoval a vyskočila z neho príšera, hej? Matka Monštier, to je Olamaštu, čiže máme nájsť goblinu dedinu v Camelands. Hon na bosorky, mám prečítať list od Kestena a potom sa s ním stretnúť. Zaujímavé je, že toto sa zjavilo a ešte som ten list, no síce zjavil sa tu, ale v podstate som ho nevidel. Semeno ľútosti. To je o tom. Fajn, tak poďme si ešte prečítať ten list. Vaša výsosť, prepáčte mi, že som zmizol, ale myslím, že poslúžim vašim poddaným lepšie inde ako na dvore. Ľudia majú strach, veria, že sa o nich nestaráte, že sa na nich zabudlo a tak ďalej a tak ďalej. No, v podstate v okrajových oblastiach Camelands narazil na mysterióznu svätyňu, čo môže byť tá svätyňa Lamaštu, a mali by sme sa tam stretnúť, ak som to dobre pochopil. Čiže tipujem, že by sme mali v žurnáli nájsť update. Hej. A áno, máme sa pri tej svätyni vlastne v pondelok zraziť. Fajn. Takže poďme sa rozhliadnuť po base, možno ešte niečo nájdeme.
Aha. Potešilo. Pacient. Väzeň. Ako reálny väzeň, hej? Nechce explodovať, chce byť radšej zavretý. Uzdravíš nás. Nič. Tu leží pacient. A chrchle ďalší pacient. Odkiaľ sa vzala táto pohroma? Nikdy som nevidel nič ako toto. Tu je madla. Tak si s ňou pokecáme. Čiže rolníčka v strednom veku. Predstavte si, jeho výsosť ma poctila svojou návštevou. Želám vám veľa zdravia, som Madla Stasek zo Sedgedale. Myslíte si teda, že títo kňazi ma naozaj dokážu vyliečiť? S rastlinovou pomocou bodaj by. Ako sa cítiš? Dostal som horúčku a kašeľ a nemôžem jesť. Mám pocit, ako keby ma stále napínalo na zvracanie. Už som zažila aj horšie. Koniec koncov porodila som 6 detí a prežila. Ale stále ma to desí. Každý dotyk môjho tela ma roztrasie a myslím, že to začalo. Teraz ma to roztrhne na kusy. Povedz mi o sebe. Sme jednoduchí ľudia, žijúci jednoduchý život v Sedgedale, ktorý sa nachádza pri rieke Gudrin za jazerom Silverstep, alebo pod jazerom Silverstep. Vychoval som tam svoje deti, potom vnúčatá. Ale nikdy som nevidela monštra horšie ako goblinov. S výnimkou dnešných čias, keď sa tam hemží olbermi a hydrami. Modlím sa k Bohom, aby ušetrili našu dedinu. Ale nie, nákaza udrela priamo na moju hlavu. Prečo si sa nechala nahovoriť na tento zákrok? Strašne sa bojím, ak mám pravdu povedať. No ale rozhodne to neprejde. A týmto spôsobom máme aspoň nejakú nádej, hej? Ak zistíme, čo to je, tak budeme vedieť, čo s tým spraviť. Nie som žiadny hrdina, ale treba myslieť aj na iných. A aj keď to zle dopadne, tak snáď zistia, čo môžu urobiť pre ostatných. Takže umriem pre dobrú vec. Tak sa priprav. Začneme za chvíľu. Optimistka. Dobre, ja si myslím, že si ešte prezriem túto mučiaren teda. Čo je naozaj ironické miesto na stredovekú probatórnu operáciu. To je naozaj v podstate taká pitva zaživa. Aha, tu je dačo. Knižočka. Dobre. OK, takže asi bude najlepšie, keď si to uložíme. Môžeme ísť na to a možno predtým dám požehnanie, aby som si zvýšil možnosti dobrých hodov. Tak začnime. Erastil, buď s nami. Sarenrej, pomôž nám. Á, knižný event.
No. Takže Jod a Tristian sa dohadujú. Jod hovorí, že vykašľiavanie krvi je príznakom, že problém je v plúcach. A Tristian si myslí, že napínanie na zvracanie je to, na čo by sme sa mali zamerať. Takže problém by mohol byť žalúdok. No a Madla, tak tá hlavne nechce, aby zle skončila. Takže, čo ja viem... Jod je blázen, skúsim Tristiana. Ale toto vyzerá vernejšie. Skúsme Joda. Dobre, takže Tristian namietal, ale nebol čas na ďalšiu diskusiu. Takže samozrejme pomocou kúziel sa ju snažili držať jakž takž v poriadku. No a čo ja? Ako by som mohol pomôcť? Tak tu mám iba plus 6, tu mám plus 17, tu nemám nič a diplomáciu mám tiež. Dobre, skúsime tú mobilitu. Wow, tak som mu pomohol. Takže Jod sa mýlil. Pľúca sú čisté. A pozreli do žalúdka. A vyťahli zo žalúdka divnú vec. Vyzeralo to ako nejaké semeno, žiariace, pulzujúce o veľkosti palca. V Jodových prstoch zableslo, on ho pustil na zem práve včas. Pretože ako náhle dopadlo, otvoril sa portál a vyskočila potvora. Žm. Výborne, nemám čas obranu čarovať, tak iba takto. Amranda Gradior! Aborae Sedes! Sunflower! Grant me strength. Tak sme to dali. Takže Jod si zotrel pot. Rastil a Sarenre, buďte pochválení. Naozaj boj dnes na našej strane, to je zázrak. Tristian podal Jodovi čistý uterák. Takže čo sme sa naučili? Že som pompézny blbec a Tristian mal pravdu celý čas. Nie je to choroba, ale parazit. Niečo rastlinného pôvodu. Pripomína to semeno. Prepáč, kamarát. Mal som si strážiť jazyk viac a takisto ťa viac počúvať. To som mal v podstate šťastie s odhadom. Skromný chalanisko. Čiže teraz ste schopní tú chorobu liečiť? Áno, samozrejme. Môžeme to semeno proste vybrať s oveľa menším rizikom pre pacientov a s oveľa menším trápením. Fajn. Čo budete robiť ďalej? Stále tu máme veľa pacientov, takže začneme na nich hneď pracovať. A vy, vaša výsosť, by ste mali pohľadať zdroj tejto choroby. Stále nevieme, odkiaľ tieto semená pochádzajú, ani ako sa dostali do ľudských tiel. Noví pacienti prichádzajú každý deň a mnohí sa nikdy nedostanú do nemocnice. Naša snaha sama o sebe by nestačila, musíme nájsť korene tohoto problému. Fajn, chlapci, musím ísť. Jasne. Takže už vieme, že prečo Seed of Sorrow. Nebola tá Madla tuná? Môžeme s ňou hodiť reč. Horko, ťažko som to prežila, jasne. A čo tuto Macko? Tak jasne, na toto som nemal šancu. Dobre. Takže sa môžeme
vrátiť. Zjavne do trónnej miestnosti. Podľa tohoto obrázku. O, a prichádza Jubilost. A že má za sebou žiadateľa Leymara Tinča, experta na všetko, čo obsahuje alkohol a chlasty všetkých možných druhov, a že má pre mňa nejaký projekt. Čiže to je ten Leymar? Áno. Je to hobbit. Čiže niečo sa mu snívalo a to majstrovský kúsok, že nejaký chlast. No jasne. Takže chcel by začať vyrábať nový chlast. No dobre, ja by som to nechal na Jubilosta, aj keď si myslím, že ho zamietne. Jojo. A zase môžeme povýšiť ekonómiu. Podľa všetkých príznakov. Dobre, takže čo máme nové v denníku? Dokopy nič. No, mali by sme ale zabezpečiť v Camelands nejaké bývanie, nejakú dedinu, ako je dobrým zvykom. Takže, takže to máme za sebou. Aj to máme za sebou. A dva nové projekty. A to vlastne ani nie sú dva nové, to je stále to isté. Ale pribudla nám možnosť povýšiť aj ekonómiu. Dobre, ale prvá ako povýšime tú ekonómiu, ja by som vyrazil aspoň na tie dve veci, ktoré máme urobiť, čiže... Prvá vec je tá svätyňa a druhá goblinia dedina. Takže budeme sa venovať tomu. Čo sa týka regiónov, aha, skôr mapu. Aha, toto takto. Tak by som mohol sem alebo sem dať nejaké vhodné sídlo. Tuto na východe ako keby nič nebolo. Ono je dobré dávať tie sídla tak ďaleko, aby to bolo tak asi na deň cesty. Toto je strašne blízko všetko, toto by povedzme... Ale niekde tu určite niečo založím v Silverstepe. Asi ten deň ďaleko. Takže to by som nevidel až tak tragicky. Takže by som dal na juh a na východ. Čiže asi toto. Môže byť. A mali by sme sa tam samozrejme aj zastaviť. Ako to vyzerá? Klasika. Výborné. Dobre, zatiaľ nič také zaujímavé. Kým tam nepôjdeme, tak pravdepodobne sa nedozvieme, že čo tam máme postaviť. A tým pádom si myslím, že
by na dnes aj stačilo. Pretože výprava do Camelands si určite bude žiadať viac času. No a k tomu sa dostaneme na budúce.